Tak, všetko v poriadku, pán Žilka. Kým sa oženíte, jazva bude zahojená. Ďakujem, pán doktor. Páči sa. Dovidenia. Dovi. Vy čo tu robíte? Ale, pán ex-kolega. Takže mladého muža ženíte a mňa rozvádzate. Ha? Tu nemáte čo robiť. Viem, že v tom máte prsty vy. Hana by sa sama na takú hlúposť neodhodlala. Ale našťastie sa mi ju podarilo presvedčiť, aby tie papiere roztrhala. Takže sa predčasne netešte, rozvod nebude. Čím ste sa jej vyhrážali? Že ju zabijem. A vás tiež. Ak mi neuhnete z cesty. Žartujem. A vy máte príliš bujnú fantáziu. Iba sme sa normálne porozprávali ako dvaja dospelí a rozumní ľudia. Nie, vy nie ste rozumný človek. Ste manipulátor, ktorý... Miluje svoju rodinu a nemieni sa jej vzdať ako vy? Vám sa vaša rodina rozpadla. A teraz robíte všetko preto, aby ste mi ukradli tú moju. Čo? Liečite si svoj žiaľ na cudzej žene. Je mi vás ľúto. A čo? A čo vy, hovno? Bojíte sa dať facku poriadnemu chlapovi? Maja, vyvedte ho von, prosím vás. Ak nepôjde dobrovoľne, zavolajte ochranku. Ja? Áno, vy. Vyvedte ma vy. On sa ma bojí. Poďte.